Ladislav Východil bol jednou z najvýznamnejších osobností slovenskej scenografie. Bol to zakladateľ katedry scenografie na Vysokej škole muzických umení. Zaslúžil sa o vybudovanie a sprevádzkovanie umelecko-dekoračných dielní Slovenského národného divadla a vychoval niekoľko generácií významných scenografov. Starý otec začal študovať maľbu. Z toho vychádza aj celá jeho tvorba. Je veľmi výtvarná a až neskôr sa dostal v scenografii. Je to vec, ktorá sa podľa mňa odráža hlavne na tých návrhoch. Čiže buď sú to makety, návrhy, všetky sú skôr poňaté ako obrazy, ktoré prezentujú tú myšlienku, tú atmosféru, ktorá má na tom javisku vzniknúť. Táto výstava je vlastne koncipovaná cez výtvarné princípy, ktoré Východil používal vo svojej tvorbe. A vôbec nie je radená chronologicky, ani tu nerozdeľujeme divadelné žánre, či je to opera, či je to činohra. Vždy sme pri tej koncepcii vyťahovali každý jeden princíp aj do nejakého architektonického prvku, respektíve pozície na výstave. Či už sú to siločiary, ktoré vidíme za nami, alebo hra so svetlom a tieňom, čo je pre divadlo najpodstatnejšia, alebo sú také témy, ktoré vychádzali z nejakých spoluprác s režisérmi, to je v prípade Alfreda Adoka, alebo sú to témy spoločenské, ako je socialistický realizmus. V prvej miestnosti sme sa sústredili na siločiary, čo bol veľmi výrazný trend v jeho tvorbe od 60. rokov. Princíp v podstate bol, že tie čiary vytvárali optický efekt pohybu a odkazovali na v tom čase populárny op art. Je taková základná tá inšpirácia moderného umenia na scenografiu, že moderná scenografie teda spolupracuje taky s fantáziou proste diváka, ktorú považuje skoro za skladebný alebo stavebný prvek. Vieš, že skoro scenograf vlastne dráždi tú fantáziu a vlastne divák, když to vidí, tak vidí, že to nie je skutočné, co to je. A ja myslím, rozmýšľam, prečo to oni robili ako také, čo tým chceli povedať. Najvýznamnejšou inscenáciou z tohto princípu je Atlantida z roku 1961, ktorú robil v Slovenskom národnom divadle s režisérom Tiborom Rakovským. A celú scénu vlastne pokreslil čiarami a zavesil nad ňu mesiac, pravomolený mesiac, ktorý sme zrekonštruovali aj v atriu. Mnohí herci sa sťažovali, že práve to vlnenie a pohyb tej scény im spôsobovali závrate. Nielen teda v tejto inscenácii, ale napríklad aj v inscenácii Orfeus a Eurydika. V druhej miestnosti, ktorá je len o svetle a tiene, tak tam sme sa snažili navodiť čo najviac atmosféru na javisku, respektíve v divadle, keď je len to, čo je nasvetlené, vnímateľné. Sú to návrhy k Bielej nemoci z roku 1958 a Galileo Galilei, alebo ešte tam je Hra o láske a smrti, ktorú robil s Alfredom Radokom, a Vojna a mier z roku 1974. A pri tej Vojne a mier je asi najlepšie ilustrovateľné to, akým spôsobom pracoval svetlo práve cez scenické návrhy. Pracoval s lúčami svetla, ktoré ťahal po materiály. V divadle sa musí používať materiál taký, ktoré sú svetlogenetické, to znamená, ktoré ožijú vlastne, keď sa na to posvietia. Najvýznamnejšou inscenáciou tohto princípu je optimistická tragédia z roku 1957.
Je to jedna z prvých inscenácií, kde scénu úplne vyčistil od rekvizít, od nejakej architektúry zložitej a hlavný dôraz dal na herce. No, priorita herce. To znamená, keď ho chápeš, ako že je hlavný nositeľ, dejme tomu na scéne, v divadle, to už bohužiaľ tak je, tak tá scéna sa musí prispôsobiť a scéna je vlastne pozadie pre toho, ako pre ten herecký prejav a pre herca. V tomto prípade využil projekciu, čo nie je úplne častý prvok v jeho scenografiách. A veľmi dôležitú úlohu tam zohráva aj tam bola taká červená zástava, ktorá hrala na tej scéne, čiže mala úlohu vlastne premeny priestoru, dodávania tej dejú, nejaké pointy v nejakých osudových scénach. Miestnosť imaginácie je taká najrôznorodejšia, by som povedala. Ja som tam vyberala diela, ktoré pôsobia magicky a tak lesno, lúčno, nereálne. Je zase z výtvarného hľadiska. Sú to scény, na ktorých experimentoval s materiálom, so svetlom, s farbami. Ako keby kombinoval všetky svoje poznatky, ale zároveň odkazoval na korene tejho tvorby, ktoré sú v tvorbe Františka Troestara. Tam je ešte taký highlight. V tejto miestnosti sú tam skice z inscenácie Roma a Júlia v Osle. Bolo to pri príležitosti otvorenia Národného divadla v Norsku, na ktorom sa zúčastnil aj kráľ, aj všetci významní politickí činitelia. V roku 1985 vychodil také meno v Európe, že ho prizvali k tak dôležitej inscenácii. Bolo to jedno z najväčších divadiel v Severnej Európe. To je v podstate jedna miestnosť, kde sme zvolili akoby ten režisérsky prístup, ktorý si ale východil osvojil aj pri práci s ďalšími režisérmi, čiže nedá sa úplne čisto povedať, že by sme tú miestnosť alokovali len pre inscenácie s Radokom, hoci najvýraznejšou z nich je Zlodejka z mesta Londýna. Princíp bol, že všetky rekvizity museli byť naraz na scéne, lebo sa nedali odložiť nikde po stranách. Scénosled, ktorý by tie rekvizity rozohral tak, ako potrebovali a aby tie zmeny priestorov nastávali hereckou akciou a nemuseli tam prísť nejakí technici, ktorí by posúvali ten nábytok. Princíp opakovaného používania rovnakých rekvizít na viacero účelov. A to sme si dovolili tak trošku zopakovať z toho pohľadu architektúry, že aj samotnú miestnosť sme v podstate preplnili a poňali ju ako ateliér, v ktorom sa tvorí a je tam veľa nápadov, veľa vecí, veľa škíc, ktoré menia svoj význam. Raz to je pre jedno, potom sa to použije do druhej hry, alebo opačne, dostane to iný význam počas spolupráce s režisérom. Vychodil som na začiatku celkom bál, že tento princíp vlastne scenografa vymaže z dejín a že sa z neho stane iba rekvizitár, ktorý tam upracuje tie rekvizity. Ale práve to, akým spôsobom ďalej s týmto princípom pracoval aj s inými režisérmi, podľa mňa dokazuje to, že si v tom našiel to výtvarné vyžitie sa. Miestnosť venovaná socialistickému realizmu je taká dvojdomá. Pre mňa najvzácnejší je návrh k červenému maku, ktorý sme tiež museli značne reštaurovať, aby sme ho zachránili, ale je to typickou ukážkou socialistického realizmu a toho, ako fungovali tie veľké malované prospekty. Na druhej strane sme chceli ilustrovať touto miestnosťou a jeho význam v rámci toho obdobia pre budovanie divadelných dielní
pre jeho pôsobenie na Vysokej škole muzických umení. A preto sme tam vlastne zaradili aj obrovskú fotografiu z divadelných dielní, ktorá je súčasná. A jej náprotivok je fotografia z takej najilustratívnejšej scény tohto obdobia z Prusča Karhana, kde na scénu dali reálne kus fabriky. Pamätám si pár takých príhod, ktoré spomínal, že keď chceli si spraviť v dielniach, respektíve dielne boli staré stajne, kde každý dostal akurát tak tuberkulózu a vlastne nemali toto vybavenie ako dnes. Ale keď si tam chceli spraviť cirkulárku, tak ich riaditeľ poslal preč, že oni nie sú stolári, oni sú umelci, takže nemajú čo vyrábať. Čiže nejakými spôsobmi zákulisnými si zložili vlastne svojpomocne prvý cirkulár a tak začali stavať kulisy. Posledná miestnosť je venovaná skôr téme Veľkej Moravy. Máme tu oproti sebe Svätopluka z roku 1960, ktorého robil na Devíne. Tá scéna bola veľmi symbolická a taká klasická, by som povedala. Ale tým, kde bola vlastne položená, tak tam vznikali aj také paradoxné veci, akože z toho amfiteátru bol výhľad na Rakúsko, bol tam sútok Moravy a Dunaja, proste všetko sa tam spájalo a každý si mohol vlastne z celého toho spojenia odniesť iný zážitok podľa toho, na akej strane barikády stál. A na opačnej strane máme zase ďalšiu inscenáciu Svätopluka z roku 1970, ktorú zase robil na Bratislavskom hrade. Tomuto sa nám bohužiaľ nezachovala maketa, a preto sme sa rozhodli na spoluprácu osloviť profesora Dana Matthewsa, ktorý nám vytvoril rekonštrukciu tejto makety. I've been studying Czech and Slovak scenography since my time at university. I've always found it incredibly interesting, the way that the designers of the 20th century were able to use metaphor and expressionism to create wonderful pieces that are quite unique. So when we decided on Svatopluk, it was a bit daunting as a design because of the massive sphere. But in my method of planning the shape of the model, I found that finding the right triangle for the stage floor was more important than the sphere itself. And the sphere just kind of fell into place, so to speak. The gold is actually wrapping paper, and the sphere is made of Christmas wreath parts. So there's a lot of thought that goes into just figuring out what to make it out of. And the planning part of it takes up probably just as much time as the actual construction. All in all, this probably took about 60 hours to create. Jeho význam je v tom, že tu naozaj pôsobil takmer 6 dekád, vytvoril vyše 500 scenografií k inscenáciám doma i v zahraničí. Systematicky a dlhodobo sa venoval scenografii, ale takým zmysluplným spôsobom, že nehľadel len na seba, ale aj na svojich žiakov, na prevádzku divadelnú. Vo všetkom sa snažil nájsť nejaký teoretický princíp, z ktorého to vychádza, čiže nerobil veci len tak bez vysvetlenia. A určite teda význam jeho spočíva aj v tom, aký to má rozptyl, či už štýlový alebo technický, že naozaj vedel robiť aj v divadlách, ktoré mali slabú technickú výbavu, ale aj v divadlách, ktoré tú technickú výbavu mali, a vedel teda pracovať aj s rôznymi novými technológiami. Ja som vlastne zažil tvorbu až na dôchodku, keď sme sa niekedy bavili o nejakých nápadoch alebo možnostiach. Skôr ja som prišiel s otázkou a tak ako aj svojim študentom, tak tá odpoveď niekedy znela, že to nedeláš dobře, to deláš ako ja. A to je také, podľa mňa aj to odporúčanie, že vždy každému
dal návod, aby hľadal to dobré v sebe a nesnažil sa kopírovať ostatných a budoval na tom, na čom mu záleží a čo ho baví.